Dobrý deň, vítajte dámy a páni. Na tomto mieste. Vítajte na Slovakia Ringu, krásne miesto, krásne počasie. To počasie nás stálo veľmi veľa úsilia a hlavne peňazí. Dovolte mi zo pár slov k samotnému produktu. Ten posledný obrázok, ktorý sme videli, to znamená, rodina je kompletná, je skutočne to, čo je momentálne leitmotivom Seatu, to znamená nosný model Leon. Ten dvorovú verziu, ktorú sme prezentovali minulý rok zhruba o takomto čase, trojdverová verzia Sport Coupe, ktorá prišla v lete, a momentálne verzia ST Kombi. To ST Kombi tam my vsúvame zámerne, pretože len samotné to označenie ST na Slovensku neevokuje až tak príslušnosť tejto kategórii vozidiel. To znamená, na Slovensku je tento model a bude prezentovaný naozaj ako ST Kombi. To znamená dokopy. Tá rodinka sa ešte dá trošku rozrastá o také malé prírastky. Pred niekoľkými dňami bola odprezentovaná verzia Leon Cupra, na ktoré sú momentálne naozaj extrémne dobré feedbacky a spätné väzby od novinárov, zákazníkov. Plus ešte si predstavíme nejaké ďalšie deriváty, ktoré nás budú čakať práve v súvislosti s modelom Leon. Čím sa nám vlastne tento produkt odlišuje od petverovej verzie? Samozrejme nejaká upravená časť zadná vozidla, strešné lišty v čiernej alebo strieborné farbe. Samotný produkt je o 27 cm vysoký a 8 cm dokonca nižší ako je petverový dráček. Toto sú všetky rozdiely, ktoré na tom vozidlu nájdeme, to znamená o niečo nižšia strecha, strešné lyžiny, samozrejme celá zadná časť je kompletne prerobená. Iný je napríklad aj zadný nárazník, ktorý pri petverovej verzii končí pri spodnej hrane svetla, pri kombi verzii pri tej vrchnej. Zadný nárazník je samozrejme v našom prípade závislý od volenej verzie. To znamená, verzie Reference a Style vyzerajú takto, verzie FR majú ten nárazník s difuzorom a viac menej v čiernej verzii. Sú tu v podstate na ukážku všetky možné verzie, ktoré máme k dispozícii, zároveň aj všetky farby, ktoré ponúkame. To znamená, viete si pozrieť naozaj detaily všetky vozidiel. Rázvor zostal nezmenený v petverovej verzii, to znamená 2636 mm, dĺžka narastla o 27,2 cm. Takže toto je spod, ktorý vlastne smeruje a trošku aj odhaluje novú cieľovú skupinu, pre ktorú je určené. Ide v podstate o prvé vozidlo v A segmente od Seatu, ktorý sa vyrába a ponúka aj vo verzii Kombi. To znamená, rozrastá sa nám cieľová skupina aj v tomto segmente na rodine orientovaných ľudí, ale zároveň, čo je pre Seat veľmi dôležité, aj orientácia na firemných zákazníkov, na flíty, to znamená na niečo, čo Seat v zásade doteraz veľmi ponúkať nemal s akým produktom, s výnimkou posledne uvádzaného Toleda. Novinkou, ktoré máme k dispozícii v ST Kombi, je dvojnásobne veľké strešné okno, ktoré sa samozrejme dá vyklápať, dá sa aj posúvať. Čo sa týka bezpečnosti, kompletná bezpečnostná výbava, to znamená 7 airbagov, vrátanie kolejného airbagu vodiča, úchyty ISOFIX alebo TOP PEPER, sériovo montovaný elektronický stabilizačný systém, multikolizná brzda, o ktorej si povieme niečo viac, asistent rozjazdu do kopca alebo elektronický diferenciál s obmedzenou skornosťou. Multikolizná brzda je systém, kto nevie, v zásade ponúkaný iba koncernom Volkswagen. Ide o systém, ktorý nám zabraňuje tzv. Sekundárnej nehode. To znamená, v prípade, že dôjde k nárazu napríklad zozadu, za normálnych okolností vodič v tejto situácii býva v šoku, nevenuje sa už riadeniu, to znamená aj riziko, že vozidlo bude ďalej pokračovať v ceste a môže dojsť k sekundárnej kolízii. Každý Seat Leon je vybavený multikoliznou brzdou už v sériovej výbave. To znamená, ide o prvok bezpečnosti. Za chvíľu si ukážeme, ako môže vyzerať tá situácia s týmto systémom, alebo ako môže vyzerať bez tohoto systému. Tu máme bez multikoliznej brzdy, tu je s multikoliznou brzdou. To znamená, vozidlo, ktoré rozpozná, že došlo k nehode, automaticky zastavuje vozidlo a takým pádom sa vyhýba ďalšej sekundárnej kolízii, ktorá
ktorá môže nastať neskôr. Samozrejme, vozidlo je plne riaditeľné, bez problémov, ak ten vodič potrebuje, môže ho uriadiť sám. Čo sa týka vôbec systému, samozrejme, bavíme sa o deriváte, o kombiverzii vozidla Leon, to znamená, že tie klasické charakteristiky vozidla sú zachované. To, čo SEAT urobil pri tomto modeli, rozšíril kompletnú bezpečnosť a komfortnú výbavu, vrátane množstva asistenčných systémov, ktoré ostatné značky neponúkajú. To znamená, že ideme sa baviť o tom, čo máme vlastne navyše v tomto vozidle. Okrem klasických nejakých bezpečnostných prvkov, ako je upozornenie na nezapnutý pás zadných sedadiel, máme k dispozícii systém rozpoznania únavy vodiča, ktorý už sme poznali v Leone, máme k dispozícii asistent diaľkových svetiel, systém Lane Assist a úplnú novinku, a to je technologicky tzv. Midrange radar. To znamená systém, ktorý nám umožňuje mať dve funkcie alebo dva systémy. Jednak systém Front Assist, ktorý nám monitoruje okolie vozidla, alebo adaptívny tempomat. Dokonca niektoré vozidlá sú adaptívnymi tempomatmi vybavené. Prvý systém, ktorý tu máme, Lane Assist, to znamená systém, ktorý nás nejakým spôsobom naviguje v rámci vodiacich čiar. To znamená systém, ktorý prostredníctvom multifunkčnej kamery, ktoré nad spätným zrkadlom sníma okolie pred sebou a dokáže identifikovať čiary naľavo a napravo, buď jednu, ľavú, pravú, alebo aj tie dve. A podľa nich je schopný v prípade, že sa vozidlo priblíži nebezpečne k tejto čiare, nie len teda zobraziť a informovať vodiča o tom, že ide mimo pruh, ale zároveň dokáže aktívne vrátiť to vozidlo priamo do pruhu. To znamená systém, ktorý je trošku iný ako sú konkurenčné systémy, systém, ktorý aktívne zasahuje do riadenia a dokáže vrátiť to vozidlo priamo do priameho smeru. Zároveň ho vracia do priameho smeru, to znamená, nie je to systém, ktorý vás nejakým spôsobom vinká doľava, doprava, ale vyslovene sa snaží udržať priamy smer v strede toho jazdného pruhu. Ďalší systém je asistent diaľkových svetiel, ten už v zásade poznáme. To znamená systém, ktorý je schopný identifikovať premávku, ktorá ide pred nami alebo ktorá ide oproti nám. Systém, ktorý používa technicky presne tú stručnú kameru nad svetlým zrkadlom. V prípade, že táto kamera zaregistruje, má v podstate dosah niekde okolo 1 km, na ktorý dokáže reagovať vlastne na svetelný tok. Keď auto prejde, tak samozrejme automaticky rozsvieti diaľkové svetlá. V prípade, že takisto ide auto v tom istom pruhu, takisto to dokáže identifikovať a vlastne stlmiť diaľkové svetlá. Tie diaľkové svetlá sú trošku odlišné, je to dané technológiou, to znamená full LEDkové svetlá, ktoré máme v prípade modelu Leo. Posledný systém, ktorý sme spomínali, je systém rozpoznania únavy vodiča. To znamená systém, ktorý je schopný na základe nejakých signálov zriadenia rozpoznať, že vodič je unavený, môže dojsť k nejakému mikrospánku. Systém funguje relatívne jednoducho. Prvých 15 minút jazdy vodiča sa učí, to znamená učí sa jeho systém riadenia mikropohyby volantom. Tú nasledujúcu fázu vlastne porovnáva jeho aktuálnu prímku pohybu pravosťou naučenou. V prípade, že sú tam odchylky, napríklad trhané pohyby, identifikuje to a dokáže zobraziť práve takú klasickú kávičku a informovať vodiča, že by bolo dobre si oddychnúť, dať si nejakú pauzu. Technológiu, ktorú som spomínal, ktorá je nová v Leone ST, je práve tzv. Ten midrange radar. To znamená, v spodnej časti náradníka máme umiestnený klasický radar. V prípade SEATu Leon je to zaujímavé, pretože ak s takým vozidlom jazdíte, tak ľudia, ktorí spoznajú, že ide o SEAT Leon a vpredu má umiestnený tento radar, tak nejak podvedome uberajú a majú pocit, že ich to vozidlo zameria. Ide o systém, ktorý má jednak jednu bezpečnostnú a jednak komfortnú funkciu. Tá bezpečnostná sa volá Front Assist, to znamená, monitoruje nám priestor pred vozidlom, dokáže upozorniť na hroziacu kolíziu v prípade, že sa nebezpečne približujete k pomalšie idúcemu vozidlu. Ten systém je veľmi jednoduchý, funguje v niekoľkých fázach. To znamená, najprv vás informuje, zobrazí nejakú informáciu, že pozor, nebezpečne sa približuje. V druhej fáze upozorní vodiča prsnutím brzdami, to znamená, na krátku chvíľu intenzívne zabrzdí a prhne vozidlo. V prípade, že vodič nereaguje, tak je dokonca schopný aj autonómne aktivovať brzdy.
To znamená, je schopný zabrániť úplne zrážke alebo naopak znížiť následky tej zrážky, lebo je rozdiel, či naburáte v rýchlosti 100 km za hodinu alebo v nejakej dojazdovej rýchlosti 15-20 km za hodinu. Do rýchlosti 30 km za hodinu je aktívna funkcia tzv. City Emergency Brake. To znamená funkcia, ktorá práve do tejto rýchlosti je schopná zabrániť vôbec nárazu, čiže do tých 30 km za hodinu v meste je schopný zabrániť bez toho, aby nejakému nárazu vôbec došlo. V tých vyšších rýchlostiach už to samozrejme úplne možné nie je z bezpečnostných dôvodov. A zároveň v tejto rýchlosti systém reaguje nielen na pohybujúce sa objekty, ale reaguje aj na stojace objekty, to znamená nejaké zaparkované auta a podobne. Systém v podstate permanentne monitoruje priestor pred sebou, je schopný monitorovať cca 200 metrov s týmto radarom. Samozrejme vie, že tieto vozidla idú v inom pruhu a reaguje len na vozidla alebo prekážky, ktoré stojí v jeho pruhu. Prvé štádiu je upozornenie vodiča, pozor, niečo sa deje, je tam nejaká pomalá prekážka, pomalé vozidlo. Ak vodič nezareaguje, trhne vozidlom, tak krátko, ak nezareaguje vôbec, tak je schopný a začne autonómne brzdiť. Komfortná funkcia, viac o komforte, je takzvaný adaptívny tempomat, to znamená adaptive cruise control alebo systém ACC, ktorý nám reguluje odstup od predchádzajúceho vozidla. To znamená, je to v podstate rozšírenie tempomatu. Dokážeme si nastaviť, v akej vzdialenosti máme byť od predchádzajúceho vozidla. Nastavuje sa to v 5 krokoch po sekundách, to znamená 1, 2, 3, 4 alebo 5 sekúnd od predchádzajúceho vozidla. Akým spôsobom tento systém funguje? Používa presne ten istý hardware, presne ten istý radar. V prípade, že vozidlo vybavené adaptívnym tempomatom, tak automaticky je vybavené aj systémom Front Assist. To znamená, vodič si nastaví nejaký tempomatový 85 km za hodinu. Pred ním sa nachádza vozidlo, ktoré ide pomalšie, v momente, keď sa priblíži, spozná to, tak automaticky nastaví tú istú rýchlosť, ako má vozidlo pred ním, na tej bezpečnej vzdialenosti. Ak vozidlo uhne z jazdného pruhu, tak znovu zrýchli na zadanie 85 km za hodinu. V prípade, že musí zastaviť, to znamená, je tam nejaká takáto situácia a vozidlo je vybavené prevodovkou DSG, je schopné vozidlo úplne zastať do nuly a zároveň potom sa aj rozbehne. To znamená napríklad na semaforoch, keď vozidlo pred vami zastaví, potom sa znovu rozbehne, je schopný aj Seat Leon za týmto vozidlom opätovne rozbehnúť. Je tam nejaký časový limit dokoľko. To, čo máme úplne nové a je to v podstate zatiaľ výhradnou funkciou alebo vlastnosťou kombíku, je pohon všetkých kolies, ktorý sme v inej karosárskej verzii nemali v dispozícii. Bude dostupný pre motory 1.6 TDI manuálne, s manuálnou prevodovkou. Takisto bude neskôr v dispozícii s benzínovým motorom 1.8 PSI. A plánuje sa ešte jedna alternatíva. Ide o pohon všetkých kolies s prostredníctvom spojky Haldex z poslednej 5. generácie. Zároveň v súvislosti s týmto modelom bude predstavená aj verzia Experience, ktorá zatiaľ ešte oficiálne nebola predstavená, nebola ukázaná, to znamená, neviem vám ukázať, ako to vozidlo bude vyzerať. Jedná sa v zásade o dodatočný derivát, niečo na báze Allroad od ostatných značiek. Tam bude takisto kombinovaná s motorom 2.0 TDI a uvidíme, či sa dočkáme aj kľúčovnej kombinácie automat a štvorkolka. To, čo je pre nás zaujímavé, je, akým spôsobom sa nám podarilo naceniť toto vozidlo. Toto tu máme také trošku rozostrené, jedná sa o nejaké vozidlo, ktoré nebudeme menovať. Skôr nás zaujíma toto naše vozidlo a jeho cena. To znamená, inak povedané, kde iné značky dokážu ponúknuť predný pohon, my dokážeme za porovnateľnú alebo nižšiu cenu ponúknuť dokonca verziu 4x4. Nehovoriac o tom, že veľmi málo konkurentov v tomto segmente je vôbec schopných ponúknuť verziu 4x4.
hľadiska nejakých dynamických jazdných vlastností ponúkame tzv. FR Dynamic Pack, ktorý obsahuje dva prvky výbavy. Prvým je adaptívny podvozok DCC, ktorý už v zásade asi poznáte, čo znamená výber z troch rôznych jazdných režimov, normál, šport alebo komfort. Zároveň úplnou novinkou pre Leon je tzv. Progresívne riadenie. To znamená, prevodový pomer je závislý od rýchlosti, nepriamy pomer pri vyšších rýchlostiach, priamejší pomer pri nízkych rýchlostiach. To znamená, ide o lepšie využitie dynamického športového potenciálu pri vyšších rýchlostiach a zároveň podstatne väčší komfort pri parkovaní v nízkych rýchlostiach. Čo sa týka ďalších technológií, a v podstate Leon je nositeľom všetkých nových technológií bezpečnostných, komfortných, systém Easy Connect, to znamená, každé vozidlo Leon je vybavené dotykovou obrazovkou na ovládanie rádia, palubného počítača, navigácie a podobne. Ponúkame systém SEAT Sound System za veľmi atraktívnu cenu, ktorý obsahuje 9 reproduktorov a subwoofer, alebo napríklad systém SEAT Drive Profile, kde si môžete zvoliť charakteristiku motora, charakteristiku riadenia, klimatizácie a tak ďalej a tak ďalej, všetko, čo súvisí s vašimi preferenciami ako vodiča. Samozrejmosťou je ponuka SEAT Full LED, to znamená kompletné LEDkové predné svetlomety, samozrejme aj zadné sú LEDkové, nie všetky, spiatočkové svetlo je klasická žiarovka, ale vpredu ponúkame kompletné LEDky, to znamená technológia, ktorú využíva 6 vysokosvietivých LED diód pre stretávacie svetla plus 3 ďalšie dodatočné pre diaľkové svetla. Výhodou tohoto systému je hlavne farba svetla, to znamená farba, ktorá sa veľmi blíži klasickému dennému svetlu. To znamená podstatne príjemnejšie sa pri týchto svetlách šoferuje. Takisto majú tzv. Diaľničný režim, to znamená čím rýchlejšie idete, tým ďalej s týmito svetlami vidíte. To, čo je pre nás zaujímavé, je to v podstate do veľkej miery nositeľ tých nových technológií, pretože v segmente sme boli prví, ktorí sme ich ponúkli. A zároveň ich ponúkame v podstate už od nižších výbavových stupňov, nie tak ako konkurenti. Dokonca v balíkoch exkluzív pre strednú výbavu dokážete tieto svetla alebo tento produkt dostať už za cca 300 eurových výplatok. Takisto ponúkame širokú ponuku DSG alebo automatických prevodoviek 6 alebo 7 stupňovom prevedení. Všetky vozidlá, ktoré sú tu postavené a ktoré obdržíte, sú vybavené full LED svetlometmi. To znamená, dokážete si to naozaj večer porovnať, pozrieť, akým systémom to funguje, či už spredne, takisto aj LEDky sú umiestnené vzadu. Zároveň ponúkame aj LED osvetlenie v interiéri. To znamená, jednak vrchné osvetlenie interiéru, takisto aj v zadnej časti. Na dverách, to znamená táto lišta je v prípade verzie FR takisto podsvietená LEDkami a dokáže sa meniť intenzita, ale zároveň aj farba. To znamená, v klasickom móde je biela, v športovom móde sa nasvieti červeno. Zároveň aj osvetlenie priestoru pre nôh je pozostávať LED z LED žiaroviek. To, čo je novinkou a to, čo je veľmi dôležité pre tie naše cieľové skupiny, to znamená pre rodiny a hlavne pre firemných zákazníkov, je veľký batožinový priestor. To znamená, batožinový priestor v našom ponímaní znamená 587 litrov, je rozšíriteľný až na 1470 litrov. Zároveň ponúkame 12 odkladacích priestorov v kabíne a sklapateľné sedadlo spoluhráča, čo nám umožňuje previesť predmet s celkovou dĺžkou až 2,5 metra. V porovnaní s konkurenciou, a ten batožinový priestor je vysoko nadštandardný, znamená, tu niekde sa pohybujú naši konkurenti. Samozrejme, netvrdí, že máme ten batožinový priestor najväčší, ale to, čo je veľmi dôležité si povedať, že náš batožinový priestor je skutočný batožinový priestor bez priestoru na rezervu. Každý SEAT Leon chodí s klasickou rezervou, to znamená, je tam umiestnená rezerva, nie je tam prázdna jama a k tomu nejaký kompresor. Ak si zoberieme konkurenta, ktorý sa hrdí tým najväčším batožinovým priestorom, tento má merané vrátane toho priestoru pre rezervu. To znamená, ak si odrátame nejakých cca 35 litrov, tak ten batožinový priestor je veľmi porovnateľný so špičkou triedy.
Ďalšou funkciou je dvojité dno a zároveň možnosť to rolo z vrchnej časti, keď ho nepotrebujete, presunúť a schovať ho vlastne pod tú dvojitú podlahu. To znamená, nemusíte ho nechávať niekde v garáži, môžete ho bez problémov voziť so sebou. Ide o veľmi praktickú funkciu. Sklopné sedadlo spolu, ak sa sme videli. Samozrejme, odporná hodne predne. Novinkou je odklápanie zadných operadiel priamo z priestoru batožiny. Zároveň máme k dispozícii deliacu sieť, ktorá sa dá umiestniť buď za predné sedadlá, alebo aj za zadné. V tomto prípade do vozidla naozaj naložíme množstvo batožiny. Takže toto je detailná práve ten systém sklápania zadných operadiel. Zároveň deliaca sieť, ktorá môže byť upevnená za zadnými sedadlami, ale takisto aj natiahnutá za prednými sedadlami. Dvojité dno, 12-voltová zásuvka, príčinky po bokoch batožinového priestoru, taký elastický pás, popruh, to je všetko sériová výbava v prípade verzie ST. Takýmto spôsobom sa vlastne vkladá práve to rolo, ktoré sa zacvakne. A vlastne zostáva tam ešte priestor pre ďalšiu batožinu a zároveň zostávajú funkčné aj tie bočné priehradky, ktoré sa nachádzajú. Čo sa týka ponuky motorov, ponuka motorov je v podstate štandardná, to znamená koncernová ponuka s veľmi dobrými emisiami a potrebou k dispozícii aj 7-stupňová alebo 6-stupňová prevodovka DSG pre benzínové verzie, takisto aj pre dieselové verzie. Jedno DSG, druhé. V dispozícii bude systém 4Drive, tak ako volajú Seate. A novinkou bude motor 1.6 TD Ecomotive s priemernou spotrebou 3,3 litra. Na záver ešte pár informácií k značke, ktorú v podstate tak paralelne budeme spúšťať. Nejde o úplne verejnú značku, ale značka sa volá Seat for Business. To znamená, v rámci toho to chceme zastrešiť jednak špičkový produkt, vyspelú nemeckú technológiu, atraktívny dizajn, ktorý sa nepochybne má, inovatívne asistenčné systémy, úsporné pohonné jednotky, pre každého zákazníka štvoročnú záruku z objedenia kilometrov plus garančnú mobility, atraktívnu cenu a individuálne podmienky a špeciálne financovanie, ktoré momentálne či už pre klasických zákazníkov v rámci tzv. Petiniek, ale takisto aj pre firmy budeme ponúkať úplne bez poplatku a úplne bez úroku. To znamená, našim cieľom je naozaj vstúpiť do nového segmentu, do segmentu malých, stredných firiem a ponúknuť vlastne alternatívu, keďže máme produkt, ktorý konečne môže smelo konkurovať či už technikou, ale takisto aj cenou. Tá cena je stanovená na 12 990 eur ako štartovacia cena za verziu. Akčný model Cool, ako to voláme v poslednej dobe, to znamená vozidlo, ktoré má klimatizáciu, rádio, multifunkčný volant.